Ľudia, takže zdravím vás do tohto videjka, no a ako ste si podľa miniatúry mohli všimnúť, tak sme nejakej dedine, ktorú som ešte vôbec nepreskúmala, tak sa teda poďme pozrieť, čo v tejto dedine je. No a kamo, ja už sa toho celkom teším, takže poďme na to, nebudem to zdržovať a ideme na to. OK, takže fakt ma zaujíma, čo to bude, takže sa poďme teda pozrieť do tohto domčeka. Vyzerá celkom dobre, takže to môžeme pozrieť, ale kamo, ako neviem, či tu niečo ako extra bude. Tak sa teda poďme pozrieť, ale ja tu akože nič extra nevidím. Tak sa pozrieme tuto hore a tam hore asi nič nebude, kamo. Tak tu sa pozrieme a tam nič, nie? OK, kamo, tak zatiaľ nič, ale toto pole teraz nechcem ani ukradnúť, takže teraz sa pozrieme niekde inde, napríklad ako do tejto stavby, alebo nie, radšej sa pozrieme sem. Alebo do týchto kovadlín, alebo čo to nie je kovadlín, ale no to, tam je proste, kde sa robí s kovom. A je tu je čestka. Juj, kamo, človek sú ingoty, zlaté ingoty. Je super, a nejaké kerotky, to sa nám zíde. OK, tak to si bereme, ešte nejaké chleby, OK. Tak náš prvý poklad, akože zatiaľ good, OK. No a ďalej na rade tento domček, ktorý vyzerá celkom zaujímavo a aj mňa zaujíma, čo tu bude, takže sa poďme teda pozrieť. Ideme asi hore na druhé poschodie, alebo radšej nie, lebo tam čo nič nebude, takže poďme teda niekde inde, akože tuto tak je celkom dobre, ale zoberieme si túto posteľ, tak idem sa teda nakoniec pozrieť, hej, nakoniec ma to zaujíma. OK, akože, ale radšej tam nepôjdem, pozriem, radšej, počkaj, tuto som už bol, že? OK, tak teda poďme sa pozrieť do tohto domčeka, a tento vyzerá celkom nádejne. Kamo to je nejaký villager. Idem sa ani neoplatí obchodovať, lebo za všetko chcú moc veľa peňazí. Tak teda pozrieme si túto, a tu asi nič nebude. No tak teda ja sa pozriem do tohto domčeka, ktorý asi tu tiež nič nebude. Kamo, toto je nejaká smola reálne. OK, tak ale môžem sa ešte pozrieť do nejakého iného, akože do nejakého väčšieho, napríklad ako sem sa môžem pozrieť, tu sú nejakí villageri, kamo, to je hrozné. OK, oni za všetko sú hrozné veľa peniaz, oni nikdy nič nekupujete, to je strata peňazí, alebo surovín. OK, tak teda poďme sa pozrieť ďalej. A najradšej by som sa ešte pozrel nejakého veľkého domu, ako sú napríklad táto hradba. Tá vyzerá celkom nádejne, že by tam mohla byť nejaká čestka. OK, tak ja sa tam idem pozrieť. A zatiaľ to ako vyzerá celkom pekne. Počkaj, to je nejaká kovadlina, alebo nie kovadlina. A počkaj, tu som už bol, kamo, ja som úplne zabudol. OK, tak teda tu som už bol, takže sa idem pozrieť niekde inde a idem sa pozrieť sem. A kamo, neviem, či ako niečo bude, ale pozriem sa teda, dúfam, že bude niečo akože dobre. OK, tak idem teda na poschodie, kamo, a tu nič nie je reálne. Kamo, tu nič nie je, to mám akú smolu, akože. Reálne ja som čakal, že to v tejto deň niečo bude, keby to tak, akože, keby som vedel, že tu nič není, tak akože ani tu nejdem. Ok, tak dúfam, že sa mi video páčilo, vidíme sa teda u ďalšieho videa. Na mňa sa teším a teda zatiaľ čus.